Ja som sa narodila predčasne v 31. týždni a trpím detskou mozgovou obrnou všetkých 4 končatín, aj ruky, hoci to tak nevyzerá. A tak sa snažím nejako úspešne s tým bojovať. Hlavne, aby som aj s tými barlami vedela viac prejsť, lebo to je tak, ako keď viete nejakú chôdzu, tak vlastne sa snažíte ju udržať. A vlastne aj to je môj cieľ a to Adely, tam je vlastne tá nádej, že sa to môže posunúť ďalej so snahou. Lekári mi povedali, že vlastne je tam nádej, že by som mohla chodiť s jednou barlou. To treba viacej tých terapií tam absolvovať. Je to tam fajn, ako starajú sa tam o vás a vlastne ja sa vždy potom cítim lepšie. Napríklad, už som to skúšala, že prejdem trocha aj sama, úplne bez barly, ale potom spadnem pár krokov a to už je úspech. Aj pani doktorka tu v Kežmarku vidí ten úspech, že lepšie držím trúb, aj nohy, že vystieram, že je tam ten pokrok. Viem, že detská mozgová obrna sa nedá vyliečiť, ale chcela by som sa viacej osamostatňovať a vlastne, lebo žijem sama a to jednoducho, aj keď máte pomoc cudzích ľudí a osobných asistentov, ale jednoducho niektoré tie veci si musíte vedieť urobiť sám a snažiť sa ísť dopredu. Môj Peťo, osobný asistent, ten mi je aj kamarát, aj všetko. Bez jeho pomoci by to bolo nemožné. Treba ukazovať ľuďom, že takíto ľudia, keď sa im dá dobré podmienky, že im má kto pomôcť, dokážu síce s ťažkosťami, ale dokážu žiť úplne bežný život.